Ťahanovčania sa najskôr pustili do južnej strany Čínskej ulice. Čistenie prebiehalo ručne na miestach, kam sa mechanizmy kositu nedostanú. Táto lokalita je dlhodobo známa ako miesto, kde sa hromadí odpad rôzneho druhu. Dopoludnia sa podarilo vyzbierať kontajner plný odpadu. Popoludní sa do severnej strany austrálskej triedy pustila skupina takmer 50 dobrovoľníkov. V rámci Dňa zeme sa im podarilo vyzbierať 3 prívesné vozíky odpadu. Ťahanovský lesopark je neustále zahlcovaný odpadom, častokrát aj takým, ktorý patrí do zberných dvorov. Jozef Demeter, Televízia Naša.